Mike, Spirit sa nevolá náhodou Spirit. Na Fanrádio Dohode sme totiž zisťovali, kam sa chystá na dovolenku, ale je to tajomstvo. To nepoviem nikomu. Ale možno ostanem doma, lebo ďalšia vec je, že som nestravil viac ako 3-4 dní po sebe v nejakom domácom kľudnom prostredí, takže možno najlepšia dovolenka pre mňa bude ostať doma a úplne sa dať do poriadku, cvičiť a písať nové skladby a tak. Takže možno aj toto budem robiť v septembri na miesto vyvalovania sa pri bazéne. Chcem ísť strašne do Tibetu. Mal som ísť, že teraz v septembri a určite pojem najneskôr budúci rok. Na Tibet je od malička moja taká vysnívaná krajina, ale viem, že tam sa nechodí na dovolenku, že tam sa nejde proste, že si oddychnúť, ale skôr spoznať niečo nové a na to chce tiež sa pripraviť a potom zase dovolenku z dovolenky, keď si ešte musím dávať, tak to už zase časové. To si nepamätám vôbec. Pamätám si, že som sa učil, keď som sa učil lyžovať, tiež som mal asi 5 rokov alebo 4. A to si pamätám, ak ma učili lyžovať, ale na plávanie si nepamätám. Člapkaniu sa venujem aktívne, ale plávaniu bohužiaľ moc ne, není kde plávať. Teda pre mňa, že by som do plávania chodil, na to som si nejak nezvykol zatiaľ, ale plávanie milujem, každopádne milujem vodu v každej podobe, či už na pitie alebo na kúpanie. A musím, mám čo dobiť tento rok splávanie. Vieš čo, ako kedy, niekedy ťa vyslovene, že vycucne koncert a niekedy ťa vyslovene, že nabije. Tieto dohody vaše boli zatiaľ všetky ten lepší prípad a verím tomu, že aj dneska to bude tak určite, lebo je to super stage, dobrý zvuk, kvalitná proste organizácia a všetko, takže na takýchto podujatiach je vlastne radosť hrať pre mňa, lebo niekedy zažívam aj presne opačné prístupy ľudí k tomu. A viem to porovnať, že čo proste vie spraviť šikovný promotor alebo šikovná organizácia, čo vie spraviť zase nejaká proste nedôslednosť a tak ďalej, takže ja si takéto akcie veľké vážim. Zdravím všetkým ľudí s dobrou náladou. Zdravím východnárom, ktorí sa vedia baviť. Spievaj so mnou. Užívam si nevy, času a patej, mierim hore jak tie ručičky od 12. A kričí uvej. Poď, užívam si, je mi hej, ostále plné vrecka času a patej.